Ako 38-ročný vysokoškolský profesor, ktorý vyučuje o umení, som so skupinou študentov a mojou manželkou cestoval po Európe. Cestovali sme už 3 týždne a toto bol predposledný deň nášho pobytu. Keď sme boli v Paríži, o 11. hodine do poludnia mi náhle praskla žalúdočná stena. Keď sa to stalo, pocítil som najprenikavejšiu bolesť, akú som kedy v živote zažil. Táto bolesť ma zrazila k zemi. Zvíjal som sa na zemi, reval som, kopal som okolo seba, stonal som a hulákal. A tak moja žena zavolala na recepciu a odtiaľ privolali rýchlu zdravotnú pomoc. Keď prišiel doktor, naložili ma do sanitky, lebo im bolo jasné, čo sa mi stalo. Sanitka ma previezla do mestskej všeobecnej nemocnice vzdialenej asi 12 kilometrov, kde ma dali na jednotku intenzívnej starostlivosti. Tam ma vyšetrili ďalší 2 doktori, ktorým bolo hneď jasné, o čo ide, a preto ma previezli na chirurgické oddelenie, ktoré bolo o pár blokov ďalej. Pretože tam práve nebol žiadny chirurg, ktorý by operoval, len ma tam odložili. Tak som tam ležal možno 8 až 10 hodín bez akýchkoľvek liekov a vyšetrení. Vôbec nikto si ma nevšímal a ja som čakal, kedy príde nejaký chirurg a urobí mi túto životne dôležitú operáciu. Bolo asi 8:30 večer, keď prišla sestra a povedala, že im je to veľmi ľúto, ale nemôžu dnes zohnať žiadneho chirurga a že ho zoženú zajtra. Keď to povedala, uvedomil som si, že je po všetkom. Vedel som, že toto je môj koniec. Jediné, čo ma držalo pri živote, bolo to, že som nechcel zomrieť. Zomieranie ma desilo na smrť, pretože vtedy som bol ateistom, neveriaci, človek, ktorý žije len pre potešenie z prítomnosti, a umieranie bola tá najhoršia, okrem bolesti, ktorú som cítil, tá najhoršia vec, čo sa mi mohla prihodiť, lebo znamenala koniec života a potom už nebude nič. Ale keď mi to oznámila, tak predstava, že v takejto bolesti musím vydržať ešte minúty, hodiny, bola neznesiteľná a vzdal som to. Pevne som sa držal nádeje, že zoženú doktora, vezmu ma na sálu, otvoria ma a vyriešia môj problém. Ale keď mi povedali, že ho nemôžu zohnať, povedal som žene, je čas rozlúčiť sa, lebo o chvíľu zomriem. Postavila sa, objala ma, ja som ležal v posteli, povedala mi, ako veľmi ma ľúbi, a ja som jej povedal, ako ju veľmi ľúbim, a bolo to veľmi smutné. Dali sme si posledné s Bohom, povedali sme si ešte veci, ktoré si poviete, keď ste 20 rokov zosobášení. Nemôžem o tom už hovoriť, lebo by som sa rozplakal. Potom sa posadila, lebo vedela, že nastal koniec. A ja som to vedel tiež. Bolo veľmi ťažké hľadieť na ňu, ako plače. Preto som zavrel oči a nechal som všetko tak a upadol do bezvedomia. Bol som v bezvedomí len veľmi krátko, možno niekoľko minút. A zrazu som bol pri vedomí. Otvoril som oči a keď som sa rozhliadol, stál som vedľa svojej postele. Presne som vedel, kde sa nachádzam a čo sa doteraz stalo. Mysel som mal dokonale jasnú. Cítil som sa živší a skutočnejší, než kedykoľvek predtým v živote. Ľudia sa pýtajú, bol si duchom? Naopak, bol som veľmi, veľmi živý. Keď som si obzeral izbu, všimol som si, že niečo je na posteli pod plachtou, nejaké telo. Nahol som sa cez posteľ, lebo hlava bola otočená na druhú stranu, pozrel som do tváre a vyzeral ako moja. To nie je možné, veď tu stojím živý a cítim sa dobre. Nie dobre, ale výborne. Tak som sa pokúsil hovoriť so ženou. Počuješ ma? Počuješ ma? To nie som ja. Čo sa to tu deje? Ale ona ma nepočula ani nevidela. Myslel som si, že ma naschvál ignoruje a kvôli tomu som sa na ňu veľmi nahneval. Veď si ma vôbec nevšímala. A tak na ňu kričím a hulákam. Čo sa to tu deje? Čo tu robí to telo, ktoré vyzerá ako ja? Ako sa dostalo do postele? Začal som mať podozrenie, že telo v posteli som asi ja, ale nechcel som o tom premýšľať, lebo to bola hrozná predstava.
A tak som bol viac a viac rozčúlený, lebo všetko to bolo príliš bláznivé. Toto nemôže byť pravda, veď je to nemožné. Mám na sebe nemocničný plášť a všetko vyzerá veľmi reálne. A zrazu počujem nejakých ľudí, ktorí ma zvonku volajú veľmi jemným, láskavým hlasom. Havard, musíš ísť teraz s nami, poď rýchlo, vyjdi von. A tak som išiel k východu z miestnosti. Na chodbe boli nejakí ľudia. Chodba bola zatuchnutá, ani svetlá, ani tmavá, jednoducho šedivá. Stáli tam nejakí šedivo oblečení ľudia a to, čo mali na sebe oblečené, mohli byť uniformy nemocničných zamestnancov. Spýtal som sa, či ich poslali lekári, aby ma zobrali na operačný sál. Hovoril som im, že som vážne chorý, musím byť operovaný, inak by som mohol zomrieť, že som mal byť operovaný už pred 8 hodinami a všetko som vysvetlil. Odpovedali, vieme, chápeme vás. Havard, poď rýchlo, poď s nami. Už na teba čakáme. Opustil som izbu, ktorá bola čistá a jasná, a vstúpil do chodby, ktorá bola zatuchnutá a zahmlená. Nasledoval som tých ľudí a išli sme veľmi dlho. Čas tam však neexistuje, takže keď hovorím, že to trvalo dlho, je to len predstava, lebo na tom mieste neexistoval čas. Ale keby som to putovanie chcel k niečomu pripodobniť, musel by som ísť z Nashville do Louisville asi 300 kilometrov, tak dlho sa to zdalo. Ako sme spolu kráčali, obkolesili ma, postrkovali ma a bola tam stále väčšia a väčšia tma. Začali sa voči mne správať veľmi nepriateľsky. Na začiatku boli veľmi sladkí, aby ma nalákali ísť s nimi. Ale neskôr, keď sme sa dostali ďalej, začali na mňa hulákať. Pohni sa, nezdržuj, drž hubu, prestaň sa už vypytovať. Boli veľmi protivní. A tak vchádzame do úplnej temnoty a ja som hrôzou celkom bez seba. Títo ľudia sú veľmi nepriateľskí a ja vôbec neviem, kde to vlastne som. Povedal som, už s vami nejdem ďalej. Odpovedali mi, už si takmer tam. Začali sme sa biť a ja som sa snažil újsť odtiaľ. Strkali do mňa, šklbali ma a bolo ich teraz veľa. Na začiatku ich bola len malá hrstka, ale teraz v tme ich boli stovky, alebo tisíce, ani neviem koľko. Hrali sa so mnou ako mačka s myšou. Keby chceli, mohli by ma zničiť, ale oni ma nechceli zničiť. To, po čom túžili, bolo spôsobiť mi bolesť. Vyzeralo to, že bolesť, ktorú som tam zažíval, im spôsobovala zvláštne potešenie a veľké uspokojenie. Je pre mňa veľmi ťažké rozprávať, čo mi urobili hneď na začiatku. Ani vám to nepoviem, len trochu. Pretože, ako to povedať, bolo to príliš hnusné. Spočiatku ma trhali zaživa, hrízli, driapali ma nechtami, škriabali ma a šklbali, trhali ma a hrízli. Pokúšal som sa brániť, skúšal som ich odohnať, chcel som od nich ujsť, ale bolo to ako vo včelom úle. Boli ich stovky všade okolo mňa. Napokon som zostal ležať na zemi, celý dotrhaný. Ubolený som bol všade, vo vnútri aj zvonka. Ale oveľa ťažšie, než fyzickú bolesť, som niesol emocionálnu bolesť z toho, čo sa mi práve prihodilo. Z toho totálneho poníženia, ktoré som práve zakúsil. Vôbec som však nemal pocit, že to, čo sa stalo, bolo nespravodlivé. Počul som svoj hlas. Nebol to hlas niekoho iného, ani Boží hlas, ani nič podobné. Bol to môj hlas a počul som ho hovoriť, ale ja som nerozprával. Snáď to bol hlas môjho svedomia. Nie som si tým istý, ale veľmi zreteľne som počul svoj hlas povedať: modli sa k Bohu. Pomyslel som si, neverím v Boha. Modli sa k Bohu. Napadlo ma, aj keby som sa chcel modliť, už som zabudol, ako